Poprosím vás, posaďte sa pohodlne s rovným chrbtom alebo aj v leže. Sústreďte sa teraz na svoj dých, na svoje dýchanie. Len pozorujte, neusmerňujte ho, len pozorujte svoj dých. Ako vám brúško sa hýbe a bez násilia jemne sa snažte dýchať do svojho brúška. Ako sa dvíha, ako klesá. Vnímajte aj teplotu vzduchu cez vaše nožteky. Von prúdi teplejší vzduch a dovnútra prúdi chladnejší vzduch. Trochu len vnímajte svoj dých a vnímajte len môj hlas. Všetko, čo vás môže rušiť, štekot psa, električka vonku, auto vonku, sused, ktorý púšťa nahlas telku, čokoľvek, čo by odobralo vašu pozornosť oddychu, je v poriadku. Aj to vám slúži k tomu, aby ste sa stále viac uvoľnili a boli uvoľnenejší. Počúvajte teraz len môj hlas a pozorujte svoj dých. Teraz urobte hlboký nádych do brúška a výdych cez temeno hlavy. Pomaly, opatrne si predstavte, že z toho sedu alebo z toho ležania, polohy v leže, vaša duša pomaly vstáva. Stane a opustí telo cez temeno hlavy a putuje cez strop hore stále vyššie. A o chvíľku uvidíte strechu vášho obydlia. Potom uvidíte zhora vaše bydlisko. Potom uvidíte zhora možno celú planetu Zem. A stúpate stále vyššie. Do vyšších dimenzií, do dimenzií, kde vás čakajú veľmi vyspelé duchovné bytosti, do inej dimenzie. A teraz vnímate, ako ste sa ocitli na krásnej lúke. Je krásne zelená, vnímate kvety, ich farby, zeleň, stromy. Vnímate ten pocit pokoja, kľudu a mieru, ktorý vám dáva tá lúka. Pred sebou uvidíte krásny vodopád. Vyzlečiete sa a stúpite pod ten vodopád. A teraz vnímate, že miesto vody na vás teká krásne zlaté svetlo a obmýva vaše telo zvonku. A obmýva vaše telo zvonku. Stále a stále nepretržite ste čistení týmto zlatým svetlom zvonku. Zostaňte pri tomto obraze chvíľku. Pri tejto predstave chvíľku. Teraz to zlaté svetlo začne čistiť a umývať vaše telo znútra. Prúdi až dole ku nohám a pomaly vyplní vaše nohy, členky, predkolenie, koleno, stehná, bedrá, brúško, hrudník, krk, hlavu, ruky, ramena. Teraz svietite. Ste celý naplnený zlatým svetlom a žiarite. Pomaly vystúpte spod toho svetla,
Vľavo od vodopádu vás čaká krásne biele rúcho, predkávané zlatými niťami. Na nich sú rôzne symboly, ako slnko, ako mesiac, rôzne rúny, rôzne iné symboly, ktoré sú vám sympatické a s ktorými rezonujete. Krásne rúcho popredkávané všetkým, čo sa vám kedy páčilo, páči a bude páčiť v budúcnosti. Sú tam všetky symboly, ktoré sa vám páčili, ale hlavne vašej duši, vo všetkých vašich životoch minulých. Symboly, ktoré vám dávali silu, entuziasmus, radosť zo života, fyzickú silu, mentálnu silu, emocionálnu silu, psychickú silu a energetizovali vás, očisťovali vás, nabíjali vás energiami a chránili vás pred energiami, ktoré nie sú súčasťou plánu vašej duše. Všetky vaše symboly sú na tom krásnom bielom rúchu vyšívané zlatým svetlom. Pohnete sa a vľavo od vás uvidíte vchod do jaskyne. Ako sa k nej približujete, vidíte, že je tam tma, ale vo vnútri horia fakle. Čistý, očistený, vstupujete pomaly do tej jaskyne. Než tam vojdete, uvidíte nad jaskyňou žiarivú krásnu hviezdu. Žiari krásne a žiari z nej láska, radosť, všeobsiahla radosť. Je to žiara, v ktorej sa rozpustíte a roztopíte ako v najväčšom bezpečí, ktoré ste kedy zažili. Zažívate pocit bezpečia. A naraz zistíte, že tá hviezda ste vy. Je to vaša hviezda. A o chvíľku nastane tma. Je úplná tma. Ostáva vo vás žiara z tej hviezdy, ale ako ste vkročili do jaskyne, tam je už tma. Nebojte sa. Cítite stále ten pocit bezpečia. Ale ste v tme. Dýchate pekne zhlboka. Sledujete svoj dých a počúvate môj hlas. Aj v tejto tme. Uvedomujete si, že aj tma je v poriadku. Aj tma je potrebná, aby sme si uvedomili, že je to rovnováha, že je to v poriadku, že po tme príde vždy svetlo. A život bude vždy žiť. Aj keď sme tu v týchto telách len určitý čas. Ale život nikdy nezomrie. A my s nimi, s tým životom budeme vždy žiť. A sme v tme na tejto planéte a v tejto jaskyni len preto, aby sme sa zdokonalovali, učili sa a zbierali skúsenosti v týchto telách. Ste v tme úplne pokojní, vyrovnaní a v mieri so sebou, so všetkými silami. A viete, že všetko je v poriadku tak, ako to je. Teraz otvorte oči. Pozeráte sa do krásnej, milej, žiarivej tváre, plnej lásky. A zistíte,
že je to Panna Mária, vaša matka. Usmieva sa na vás. Jej tvář žiari čistou, bezhraničnou, nepodmienečnou láskou k vám. A vedľa nej stojí váš Otec nebeský, Stvoriteľ. Pozerá sa na vás čistými očami. A vy máte pocit, že na vás pozerá večnosť. Večnosť, ktorá tu vždy bola, je a bude. Nezávisle od všetkého. Má tak čisté oči, že vidíte všetko. Od stvorenia môžete vidieť a vidíte všetko, čo sa odohralo v každom vašom živote vrátane tohoto až do tejto chvíle. A naraz dôjdete k poznaniu. To všetko bola len hra. V rôznych telách a rôznych časoch. Len hra, aby ste sa raz mohli takýto čistý vrátiť svojej nebeskej matke, nebeskému otcovi a k tomu, kto ste vy, Kristovi. Vy ste ten Kristus. Vy ste láska. Vy ste svetlo, ktoré sa teraz znovu zrodilo. A naraz vidíte, ako tvár Panny Márie sa pomaly jemne premení na tvár vašej fyzickej matky v tomto živote. Je to, či je ešte v tele, alebo už nie. Je tam. Drží vás náruči. A nech sa stalo medzi vami čokoľvek v tomto živote, je to preč. Je tu len láska, odpustenie, porozumenie, poznanie cez pochopenie. A ako si pozeráte do očí, navzájom, viete to, cítite to. Milujete sa veľmi a bezpodmienečne navzájom. A potom sa tvár Stvoriteľa zmení na tvár vášho pozemského otca. Jedno, či je ešte v tele, alebo nie. Pozeráte si do očí a cítite úplne to isté, ako pri svojej matke. Nech sa stalo medzi vami čokoľvek. Nie je to tu. V týchto dimenziách to už nie je. Je to odpustené, vyčistené. A vy cítite k nemu a on k vám nič iné, len bezhraničnú, bezpodmienečnú lásku, teplo, pocit bezpečia. A teraz vidíte zvieratá. Nakláňajú sa ku vám. Padajú pred vami na kolená. Ctia si vás, vážia si vás. Všelijaké zvieratá. Aj také, aké ste stretli v tomto živote. Aj také, aké ste nikdy nestretli v žiadnom živote. A naraz viete, cítite, že ste jedno aj s týmito zvieratami, že ste jedno so stvorením, so všetkým, čo bolo kedy stvorené, ste jedno a spojení. A teraz cítite dokonalé bezpečie a istotu, že čokoľvek ste akokoľvek urobili, neurobili v tomto živote, povedali, nepovedali v tomto živote, je vyčistené, je odpustené a už to tu nie je. Ste tu len vy, váš nebeský brat, váš nebeský otec, vaša nebeská matka. A všetko, čo bolo kedy stvorené, všetko je živé a s vami spojené. Rastliny, zvieratá, kryštály, kamene, všetko ste vy
A všetko je stvoriteľ a vo všetkom je stvoriteľ. Svätá Trojica je vždy, všade a vo všetkom. A vy už necítite nič iné, než radosť. Radosť zo života. Radosť, že toto všetko ste mohli prežiť. A že raz sa sem vrátite späť do svetla k svojemu stvoriteľovi, otcovi, matke a bratovi. Vy viete, že sa sem vrátite. Napriek tomu, ako ste sa ku komu kedy chovali, lebo toto je váš domov. A nezáleží na tom, kedy, ako opustíte svoje telo, toto svetlo, táto láska vás čaká, keď príde váš čas. Teraz z toho malého bábetka sa vrátite pomaly do svojho dospelého tela. Obzriete sa naspäť do jaskyne a vidíte, že celá žiari. Už tam nie je tma. Tá jaskyňa žiari láskou, svetlom a znovuzrodením. A vy viete, že ste prispeli k stvoreniu tejto lásky, svetla a znovuzrodenia svojou časťou svetla. Usmievate sa. Usmievate sa múdrým úsmevom človeka, ktorý vie a vedie ho poznanie. Vrátite sa pomaly naspäť ku vodopádu, necháte tam svoje rúcho, pekne ho zložíte a odložíte, oblečiete sa teraz do šiat, ktoré ste mali na sebe, než ste opustili telo. A pomaly sa vraciate nad túto planetu Zem, nad vaše mesto alebo obydlie, cez strechu a temeno svojej hlavy do svojho tela. Ešte stále počúvate môj hlas a pozorujete svoje dýchanie. A keď to bude príjemné, ostaňte ešte chvíľku v tomto stave. Vychutnajte si, že ste na túto planetu, do tohoto tela, do tohoto matéria, čo vás obklopuje, priniesli teraz nebeské svetlo, lásku, bezhraničnú, bezpodmienečnú lásku, svetlo všetkých čias, priniesli ste do svojho obydlia, svojho tela zase život. A odteraz sa venujte životu. Všetkému sa venujte, čo žije, lebo ste s tým jedno. Ste s tým spojení. A všetkému sa venujte len tomu, čo podporuje život. Pomaly, keď vám to bude príjemné, otvorte oči a vráťte sa do tohoto sveta. Je mi cťou, že som vás mohol zaviesť do jaskyne. Nech to voláte akokoľvek, hoci aj Betlehem. A že som vás priviedol naspäť do tohoto sveta, ale už radostnejších, veselších a spokojnejších. Bolo mi cťou. Máte našu silu, oporu aj pomoc. Vždy tu s vami budem.